Raz, dva, tri. Zvolili cestu. I've got a ton of gravel in my shoes, world on my shoulder, heart full of blues. I'm in the dirt, down in the dirt. I've been a real bad boy on the town all night, starting to calm down with the morning light. I'm in the dirt, down in the dirt. Takže Tomás, prečo propagujete zdravý životný štýl bez aut? Ja propagujem životný štýl bez aut v tom, že ja už vyrastám, ja sa už narodil na bicykel. Ja sa narodil v Holandsku a v Holandsku sa bicykluje do školy, sa bicykluje do obchodách, do nákupných centrách, na dovolenku, bicykluje všade. A ja som s tým vyrastal a je to súčasť môjho života. A pre mňa je to dôležité, že aby boli viac menej aut na ceste, lebo už to začína byť horšie a horšie. V niektorých krajinách je to už tak zlé, že už ťažko dýchajú ako v Japonsku, ale ešte na Slovensku vidím, tu je to dobre, v Holandsku to ešte funguje, v Kopenhagen, kde som žil, je to tam súčasť môjho života, tak, že bike je naozaj super. Teraz som to aj vyskúšal sám a odporúčam to. Ja už sa teším na leto, lebo už to bude pre mňa dovolenka si vypožičať tento bicykel. Pán Kľučka, ako môže elektrocyklistika podporiť cyklistiku ako takú? Je jej prínosom? Určite, že áno. Je to nový rozmer pre cyklistickú, pre cykloturistiku a pretože možno pre tých, ktorí nemajú toľko odvahy vydať sa teda za najlepšiu vzdialenosť do práce alebo do kopcov, to zrazu dá úplne inú pridanú hodnotu, inú elektrohodnotu, keď už tak môžem povedať. Ja to hovorím tak možno trošku nadnesene, že ten, kto neskúšil elektrobicykel, nevie, čo je cyklistika. Nech to vyskúša. Raz, dva, tri. Wow.